Stredná priemyselná škola v Novom meste nad Váhom sa i v tomto roku stala dejiskom súťaže zručností. Približne 50 žiakov základných škôl si tu preverilo svoje zručnosti v troch súťažných kategóriách. Je to kategória informatika, kategória strojárstvo a kategória elektrotechnika. Už za mnou, ako vidíme, počet žiakov stále je okolo tých 50, sú to žiaci základných škôl Nového mesta nad Váhom a prilahlého okolia. Nás veľmi teší záujem žiakov o práve tieto odborné súťaže, pretože celý ten novomestský región práve potrebuje absolventov v odborných predmetoch. Zadania pre žiakov v jednotlivých kategóriách každý rok prebiehajú vylepšeniami a tentokrát boli takéto. Strojárska kategória na dielňach vyrába podľa technického výkresu výrobok. V rámci elektrotechniky tento rok sme prišli k novinke, a to zapájaniu elektrických obvodov v simulátore elektrických obvodov. To znamená, nebudú priamo pajkovať a vyrábať plošné spoje, ale na počítači v rámci tohto simulátora budú predpokladať určité zapojenie a jeho funkčnosť. No a v rámci kategórie informatika majú pripravenú sériu úloh, celú koncipovanú na Microsoft. Jedným z organizátorov súťaže zručnosti je i mesto Nové mesto nad Váhom, a tak žiakov prišiel podporiť primátor František Mašlonka. Ďakujem aj Strednej priemyselnej škole za organizáciu, samozrejme aj všetkým zúčastneným, ktorí podporujú toto podujatie, či už sú to spoločnosti z Nového mesta, Krajské centrum voľného času, samozrejme aj mesto Nové mesto nad Váhom pridáva ruku k dielu, pretože je to veľmi dôležité. Čo to znamená pre mesto? V podstate je to dôležité, Stredná priemyselná škola je výbornou strednou školou v Novom meste nad Váhom a sme hrdí na to aj na žiakov a študentov, ktorí opúšťajú tieto brány, a verím, že sa vrátia práve do spoločnosti v rámci mesta Nové mesto nad Váhom. Preto sa teším z toho, že je dostatok žiakov, ktorí prišli zo základných škôl, aby si vyskúšali svoje zručnosti, a taktiež je veľmi milé, že aj účasťou získavajú určitú bonifikáciu, ktorú môžu využiť v prípade záujmu, že pôjdu ďalej v rámci štúdií, pokračujú na strednej priemyselnej škole. Prajem strednej priemyselnej škole ešte veľa dobrých nápadov, dobrých pedagógov a potom a samozrejme aj študákov, ktorí prídu a budú budovať v rámci mesta, v rámci firiem, spoločnosti ďalej mesto, a samozrejme aj budú schopní prinášať aj iné hodnoty pre mesto a okolie. No aj v tomto roku sme spoznali víťazov jednotlivých kategórií. V odbore strojárstvo a informatika sa najviac zadarilo žiakom zo Spojenej školy svätého Jozefa a v kategórii elektrotechnika zvíťazil žiak zo Základnej školy Tematínska. Gratulujeme. David Cvitač, Televízia Pohoda.